Lezenie aj hádanie, športem deťom pristane. Až vyrastiem jasná vec, bude zo mňa športovec. Tretí deň mi stretne na kresne sveta. Tretí takú sa ak neskúšim ísť, a že nepustlo už vám o tom sám kresne. Tretí deň je... Piatok sa budem piatý klas, popoludní v škôlke hrať. A ty ku mňa príde, otko pochválim sa, čo ja viem, ako pekne tancujem. Sobota je voľný deň, do škôlky dnes nepôjdem. Čiže sa mi chcela, budem s mamou upratovať, byť všetko čisté musí. Posledná je nedeľa, je siedla a vesela, vždy máme čas. Čas na výrob, na štivine u tebe, večer keď sa uložíme do rozprávky vykročíme. My sme tri prasiatka maličké, radosti robíme maličké. Čo sa deje? Čo sa stalo? Čo sa
Keď sa správame. Tak sa správame, Adi.